Io! Nechceš jít ku mne do kaštěla? Já šťastný sebe, pán. Já budu mít můkajúcu a tancujúcu trebe na krava. Môžem spať. Možno je jej smutno za kravami. Už aj ju zadej stobaštale. Vážená a vzácna krava. Ah.
Vážená a vzácna krava drevená, zatancuj mi. No, tancuj. Tancuj. Vážený zemepán, vzala som si z pokladnice vrece dukátov. Vaša múkajúca a tancujúca krava, Ďurošík. Oh, ja nešťastný zemepán! Oh, ja nešťastný zemepán! Oh, ja nešťastný zemepán!